Dievčenská večera. Dnešná téma bude kamarátstvo. A o mne budete hovoriť? Nie, o tebe nie chuj. Ahojte! Wow. Jinx. Čo ti jebe, my sme zohraté. Budem tu takto ležať, lebo vlastne prečo nie? Dúfam, že mi nevidíte vagínu. Zakriem sa. Sme zohraté a to je také premostenie na tému dnešnú, ktorú máme, a to je kamarátstvo. Ja som prišla rovno z posilky do postele. Pozrite sa. To je odporné a zároveň som doma. Takže... Niekto by povedal aj smeš. Tvoj bývalý. Vystrihneme? Vôbec nie. Normálne sa priznaj. No, dnes sa budeme rozprávať o kamarátstvách. O tom, že čo pre nás znamenajú, ako sme sa my spoznali, ako vlastne zaručiť, aby kamarátstvá možno pretrvali. A kedy už dať kamarátstvám proste dosť. Stop. Wait. Wait. Ale nebudeme vejtovať, ideme rovno na vec. Áno. A tak, ako vždy sme pripravené, lebo to sme my. Privítali sme vás a povedali sme, o čom bude téma. Privítanie, úvod, ahojte. Čo pre nás znamená kamarátstvo? To bude teraz, to bude hrozne sentimentálne, teraz všetci ma uvidia v úplne inej rovine, než sa zdá. Wow. Spomalte si video. Mám to povedať sentimentálne v metaforách alebo na rovinu? Nie. Možno, že by tam Ľubo potom dostrihol, vieš, také dáš v pozadí, alebo také čvirikanie. No keď sa hovorí o kamarátstve, ja si vybavím čvirikanie. Kýva hlavou. Robí, že Že isto to spravím, takže je to na kamere, že to urobím. Dobre, čo pre nás znamená kamarátstvo? To je taká proste patetická fráza, ale pre mňa sú proste kamoši rodina, ktorú si vyberieš. Že to je proste, to sú ľudia, ktorí sú tu pre teba bez ohľadu na to, či si s nimi spojený krvou, hej? Že musíš, hej? Že to sú ľudia, s ktorými presne proste tak. Všetko zdieľaš. Lebo už v nejakom momente prestaneš s rodinou zdieľať toľko, že s tými vlastne najbližšími ľuďmi kvázi prestaneš zdieľať toľko vecí zo svojho života. A že to sú tí ľudia, ktorí všetko vedia prví. Ktorí proste vždy, keď ti je zle, alebo aj sa tešíš, tak vždy sú tu pre teba, vždy to vedia prví, vždy sú proste pri tebe, nech sa ti čokoľvek stane v živote. A sú to ľudia, na ktorých sa môžeš ideálne, keď sú to dobrí kamoši, spoľahnúť. Napríklad, keď potrebuješ pretočiť video, takže za 20 minút proste dobehnú a ho proste pretočíte. Zabudol na tú finančnú odmenu. No, tak. Ja si vlastne kupujem mojich kamarátov, čo to trepem. Ale nie, však, hej, koľko razy zadarmo. Že proste... Ale niekedy nie. No, vstúpim ti do Porozprávajme sa o tom, koľkokrát si bola v Prahe zadarmo, ty had. Čo v Prahe, ale na Bali. No, ale ja som už chcela iba to za seba ukončiť vetou, že proste ak mám v živote nejaké istoty, že také, že proste som si v tom absolútne istá, tak sú to proste moje priateľstva. Že sú to moji kamaráti. Že to je vec, ktorá je úplne, že Smash. No, krásne, ja to len doplním, lebo so všetkým súhlasím, ale aby som zase neopomenula aj niektoré kamarátstva rodinné, že dá sa aj tam si vytvoriť kamarátstvo. Že to nie je také, že skôr, že nepotrebuješ na to rodinu, ale môže to byť aj rodina. Že to áno, je môžeš, pekné. to sa nevylučuje. Hej, že môžeš mať aj proste, no sesternice kamošku, z mamy kamošku, akože super. Shoutout mojej mame. Shoutout mojej sesterniciam. Takže tak. Áno. No. Čo by som doplnila? Ešte už nič asi. Všetko si to krásne povedala. Again. Mám proste dar reči. Úplne súhlasím, lebo aj my sme kamarátky, takže zo všetkých vlastne súhlasím. Lebo sme linknuté, hej, myslím si to isté. Fakt, že ľudia proste, lebo pre mňa akože čo je viac, že kamarátstvo alebo rodina, lebo ja veľakrát napríklad svojich kamarátov označujem rodinne, hej, že brat, sestra, že ako keby to, že také je to kamarátstvo silné, že to vlastne prerastlo do rodiny. Takže neviem, že čo je viac.
Asi všetko to je na jednej úrovni, proste je to úplne super, keď to máš v živote, lebo ja by som povedala, že bez toho sa nedá ani žiť. Naozaj. A ešte keď máš takých kamošov, to dnes som sa zase o tom s niekým bavila. To je jedno s kým vlastne. Že keď máš ešte takých kamošov, že máš také rôzne partie kamošov a všetci spolu vychádzajú, že ešte ich vieš aj spojiť dokopy. Tu sa hovorí, že nemáš spájať kamarátske skupiny, ale to normálne, že to neplatí. Oslavy vedia byť akože triky. Akože dobre, ale tak to... Hej, áno, lebo tam sú najbaní krstní a podobní existencie. Nie, ani rodiny. Podobné existencie. No. Ale toto proste, že keď sa ti ešte podarí mať takých kamošov, že pospájaš úplne random skupiny ľudí dokopy a vlastne zrazu hangoutujete 20. To je strašne nice. Hej, to už podľa mňa tak vekom ako trochu ide. Už hovorím ako stará pani, lebo mám 28. Ale nehovorí sa, že... Ja som mala akože také skôr, že ja som nikdy nemala takú, že pár, alebo aspoň ja som tak vtedy cítila, že toto je tá moja partia ako s priateľov, hej, preto som obsesovala nad tou show, že som také niečo chcela mať, ale v podstate som skôr akože bola ja súčasťou veľa nejakých takých partí a preto toto také, že všetci dokopy mi prišlo také, že sa vôbec ako keby to boli iní ľudia, keby som proste bola rozvojená osobnosť a s každým si nejaký iný, máte nejaké iné joky alebo iné proste príhody, ktoré spolu ste zažili. Že také zdá sa to nespojiteľné, ale mám pocit, že čím som staršia, tak tým si viem predstaviť, že aj všetci by sme boli v jednej miestnosti a myslím, že by sme mali akože fun time. Ale to podľa mňa už je preto, lebo si vyberáš ľudí, ktorí presne fitujú tvojej v nejakej bubline a proste keď si raz otvorený, tolerantný človek, ktorý proste rád trávi čas v spoločnosti druhých, tak je to easy vlastne. Asi aj tam je dôležitá tá kompatibilita. Dobre som to povedala? Áno, veľmi pekné slovo. Ďakujem. Som chcela iba tak vyzdvihnúť. A v minulej časti, či predminulej, tie rozchody, keď sme mali, že s niekým proste to takto klikne. Že ako kamarátstva tiež by mali byť také, že uvoľnené, akože samozrejme presne, že aj to je vzťah, na ktorým musíš pracovať. Že nie je všetko iba tak, že žijeme si vedľa seba, alebo spolu, alebo neviem. Ale malo by to byť ľahké. No. Že nemalo by to byť zlé. Ale o tom, k tomu sa dostaneme. O tom potom, až o 5 minút. Teraz ešte povedzme, ako sme sa zoznámili. Povieme vám príhodu René Mládenca. Príhody a skúsenosti. Dievčenská večera. No. Jak? Poviem ja. Dobre, lebo ja by som dala takú cynickú verziu. To príde teda ešte len. Akože molestovanie a urážky, to je niekoho love language, hej? Ešte agresivita niekoho. Ja som killing with kindness. To je proste to druhá téma, keď ste to počúvali, terapie. Proste všetci teraz sa prihláste v miestnosti, kto viete, že vás mám nekonečne rada. Marko nás nepočúva, takže nič. Daj, postav sa tu, Ľubo, a prihlás sa. Marko, zdvihni ruku. Marko zdvíha ruku. Akože, keď by ste to mohli vidieť, je to krásne. Proste to sú také hranice. Dali úplne dohora. Proste... Ako Hermiona v prvej lavici. Musím sa pošklábať na zadku, prepáčte. To sú proste také hranice, že už vieš, že ten človek, keď ti poviem, že si piča, takže jej. Tak proste není to jej, ale ty vieš, že keď ti poviem, že si piča, tak to by som si nedovolila k človeku, ktorý mi není, že najviac na srdce blízko. Proste iba dovolíš. Proste nie. Nepovedala by som to človeku, ktorý mi je ukradnutý vlastne. Nedáva to zmysel, ale dáva, chápete? Áno, dáva. Dáva? Podľa mňa dáva. No kto to pochopí, tak môže byť s tebou kamarát, by som povedala, lebo kto to nepochopí, ale to ani nemám s každým. To nemám s každým kamošom. Proste, že u niekoho je to tak, že ešte tam je taká bariéra, hej? Tak k tomuto on príde možno. No? Že to je to štádium. No ale ako sme sa spoznali. Zase cez ďalšieho kamaráta, Bakyho, ktorému som závidela ticho túto prácu, ktorú má úžasnú. Nie. Nemenovanú. Čo nie? Tak si prišla do roboty. No ale veď tak sme sa potom zoznámili.
Dobre. Akože osobne. Dobre. Áno, sledovala som ťa na Instagrame. Nie, to som nechcela povedať. Ja som chcela povedať, že dobre, môžeš mať ako jednu z mála. Môžeš hovoriť ty. Teraz ťa pochválim, áno, nechaj si. Môžeš hovoriť. Že ja akože som aj ja človek, hej. Sledovala som ľudí na internete. Väčšinou YouTubeovú... To mi hovoríš teraz? Nechala si ma dopovedať. To keby viem, to YouTube Asian American scénu. Ty sa chcela iba vyšplhať na YouTube. Presne to. Ja som točila vlogy. Chcela si sa mi dostať do postele. Ja som točila vlogy v roku 2017, len nie sú publikované, ale... Red Bull. Sponzor tohto není. Ale ešte aj Venix by mohol byť a Salt. Počúvajte, toto je najlepší Red Bull. Toto tu. Pozdravujem Alexa z Red Bull. Toto je Krista, bola najlepší Red Bull hovor. Prišla do roboty cez môjho kolegu proste, hej? Áno. Ten ju tam Počkaj, ale môžem to hovoriť? Ja tiež mám ADHD. Dobre. No, hovor. Pokračuj. Nemám ADHD inak. Mi tu prosím. Samozrejme. Mám také... Acts of service, otvorím ti všetko. Aha, ASMR. Počkaj. Bublinky šepkať. To neviem, čo bolo. Matonies. No hovor, dobre. Už sama sa prerušuješ. Čo som tu chcela povedať? Jak sme sa spoznali? Ale takto som tu išla povedať, že vlastne nikoho som akože zo slovenskej scény poriadne nesledovala, len tvojho bývalého, zradného a proste teba. No, lebo akože poviem to tak, zo žien jediná sa mi zdala proste normálna, tak som to cítila, proste inak som iba USA scénu sledovala. Jenim, bože, milujem ťa. To je taká youtuberka úžasná. No späť ku mne, hej? Mm-hmm. No akože takže som vedela, že kto si. A s Bakým som sa poznala zo školy, lebo proste super chalan, môj spolužiak a ja som mala vtedy hroznú robotu, takú ťažkú, že v kuse som tam musela robiť neviem čo a Baky iba, jo, dobre, dáme toto ja nenávidím, keď sa mi stane v robote. Veď áno. Že v kuse musím akože boli aj také chvíle, ale nie, že super. No a on mi to tak úplne opisoval, že toto máte super kolektív, že aká dobrá robota a ja, že ty kokos, také budete niekoho hľadať, že idem tam. A stalo sa tak. A podala som si prihlášku a prešla som klasickým výberovým konaním, nič tam nebolo akože dohodnuté. Čestné pionierské, také to ja nie som, ako niekto. Ale už to o tom až vo februári, keď sa skončí výpovedná doba. No a pokračujeme. A tam sme sa vlastne spoznali. Prvá naša interakcia bola aj s Ľubom, ktorý teraz sedí šarmantne. To ja ani neviem toto. Mám pocit, že taká prvá, že tu som ti tak, že však ja ťa vlastne poznám, keď sme vykladali umývačku dole v kuchyni. To si pamätám, ale to už si nejakú dobu bola v telke. Akože hej, to už som si, tak to mám takú, že spomienku. To už som si riadne ako pár týždňov myslela, že si prijebaná. Spolu so zvyškom ofisu. A spolu so zvyškom ofisu. To neviem, nemusíš zachádzať do podrobností. Prečo? No dobre, tak zajdi. Lebo, no ja si pamätám presne na jeden moment, my sme tak sedeli oproti sebe, že takto boli dva stoly. Ja s mojou kolegyňou, ďalšia kolegyňa a Tereza. A teraz proste všetky si tam píšeme, robíme na kompoch a Tereza si žmolí v ruke kamene. Mesačné také kamene. Rúženín, ametist. Takto si žmolí kamene a pritom dá čo robí, na myškou kliká a my iba tak, tam boli také zásteny proste nad počítačmi a my iba tak sme sa tak vystrčili, iba tak pozerám na kolegyňu oproti mňa a ona. Písali sme ďalej, pozriem doľava, kolegyňa vedľa. Dobre, nič, ešte dobre, že molí si tam kamene. Zrazu sa aj zjebali z ničoho nič, jak tam bolo totálne ticho v miestnosti. Všetky sa aj tam zjebali na ten desk. Desk. A proste, a si pamätám, jak sa iba Tonka, naša kolegyňa, kamoška, proste otočila a úplne tak. Ona nevie byť ako veľmi nasraná, hej? A sa normálne ju jeblo tam podľa mňa. Jeblo ju, milvku. Čo? A tak na teba nejak vyletela proste. A potom si pamätám, jak sme sa... Tonka na mňa v živote nevyletela. A potom sme sa niečo... som vytesnila asi. Potom sme sa niečo bavili, sme ťa proste ohovárali a ona, že ty si... Wow, super kamarátstvo sa začína. Že si proste si jebnutá, no. A potom sme išli raz spolu vykladať umývačku, presne jak si povedala. A už sme ju proste... Už sme ju ponakladali, povykladali. A ty sa tak na mňa otočila, že inak ja ťa poznám. A ja,
Super. Všetky tie pičoviny, čo som rozprávala proste v kancli, zrazu vie osoba, ktorá ma pozná, výborne. Skvelé. Hneď som do plusky písala. Hneď písala do plusky, no. Som si zarobila na dovolenku. No proste trochu ma to disturblo a potom už vlastne, a čo? Však ja som taká istá, jak na internete. Inak akože, hej. Musím povedať. Tak normálne som toto rozprávanie aj namáhame, keď pijete Red Bull, fajčte vejpky. Však si daj pizzu. Kruhový tréning si dáte predtým. Wow. Ktorý nebol kruhový, bol to hit. Bol taký cikcakový skôr. No takže tak sme sa spoznali a potom už nejak tak sme sa ostali baviť proste. Potom sme si bondli na tom, že ty sa priznala, že chodíš na terapie a ja som ti povedala, že je to ok. A si pamätám, úplne si to pamätám. Jak ty si vlastne furt si niekde chodila počas pracovnej doby a ja do piče, kde je hentá zas. Fakt? To je počas pracovnej doby? Áno. Stalo nejaké 12. alebo hoci kedy si proste odišla zdravotné, neviem čo, lekárske dôvody. Čo kurva, aké lekárske dôvody? A potom sme raz boli po pracovnej dobe. To je mykóza vaginálna. No. A potom sme ostali po pracovnej dobe v robote a som sedela na gauči, doteraz si to pamätám. A ty si proste si ja nepamätám. Ty si sedela za kompom a nejak sme sa, že nikto o tom nevie proste, ale že vlastne chodíš na terapie. A ja, že no a? A ty, že no a že proste... Ja úplne som vybrala úplne odvahu, že mala zakriknutá. A Terry úplne proste no, že nechcela si to hovoriť, lebo že aby sme si nemysleli, že si nejaká prieba, neviem čo, a čo? No, že s kameňmi ste ma odsudzovali. No, tak ale zase nie, my sme neodsudzovali to, že máš kamene, ale že sa ti zjebali na pol vesmíru tam. No a ja, že a čo ako? No a ty si tam mal nejaký prehovor proste o tom, že vlastne, že si budeme mysleť, že si jebnutá a neviem čo a blablabla a ja, že aha! A potom už vtedy som mala pocit, že už tak vlastne to je viac v pohode. Nie, že by som si za to dala kredity, ale dávam si trochu. No. Akože som ja v pohode? Nie, že už si to tak viac brala v pohode, že aj ostatní už potom o tom vedeli, že no, treba sa vyautovať aj z terapiami, no. Si retard. Nie, ľudia, čo chodia na terapie, nie sú retardi. Tí, čo nechodia, sú retardi. Tak sme sa spoznali vlastne. Asi to chcela povedať, ty som to povedala, wow. A pritom akože na Kostári nemáme zase až takú kompatibilitu. Neviem, akože to možno zahrá to, že sme blíženci obe. Najlepšie znamenie zo všetkých. No, práve. Ale s Ľubom mám dosť dobrú kompatibilitu. No, pozor na to. Ľubo, zapni si ten zip, siebe ti. Už sa rozbieha normálne, ak preskočí sem. Ale ako hovorí Maroš, nie je umenie si vyhoniť, ale len si tak pohonkávať. Povedzte chalani, napíšte, keď sledujete tento podcast. Že až mi zabehol skoro. No, takže tak sme sa spoznali, no. Inak nie je... Čo je lepšie ako jedna vapka, sú dve vapky a mixovať si príchute. Iba tak shoutout. A čo tak 3 vapky? Akože ox, ale neviem, či sa hento hodí. V každom podcaste hovorím, jebte na to, tento podcast nebude výnimka. Proste my... Ale však čo? A počúvajte. Prečo alkohol je tak... Proste to je tiež kokotina, ale ja chcem povedať o tomto. Na to sa dal strašne ľahko zmotať. A ťažko sa s tým prestáva. Na to vás tiež môžu kamaráti neviesť na také. Tereza ma na toto namotala. A mňa namotal Ľubo. Takže tak, banánovou vapkou OG Venix banán. To je strašne dobré. Aby sme mať jednu epizódu, nie že kamarát, ale že o vapkách iba. Aby sme rozobrali všetky značky a príchute, to by bolo super. Inak to by som vedela hodiny rozprávať. Všetky 3 dokopy sú dobré, nie? Spravte príchuť, prosím vás, že peach grape, cola, strawberry, guava, sherry, malina. A toto mi dá ešte. Najvtipnejšie story, a tie mám najradšej, ale vlastne si ich ani úplne nie nepamätám. Nie, sú s tebou. No. Nie, neurážaj sa. Sú s tebou. Keď ideme proste niekde do mesta si povyraziť nejaký proste deň. Povyraziť. A vždy proste sa pohádame s nejakým bielým heterákom, ktorý si dovoluje a ktorej proste je úplne, že fuj a tomu vynadáme, úplne sa
Muži bude ďalšia téma. Hej. Čebej. Dobre. No tak to je fú. No. Lebo tam iba tak smírkol za kamerou. Ale vy, keď ste dobrí, tak sa nemusíte báť. No. Takže ja to stále hovorím. Ja keď mám nejaké poznámky, také takže keď sa v agresívne na mužov. Keď sa v nich nájdete, tak to je problém. Áno, tak ja si hovorím, že to ťa nemá prečo raziť, keď taký nie si ako čo. Keď niekto povie, že sú hlúpe píše, tak ja som, že aha, zaujímavý názor. Odsudzujem ťa. No, ale nedotkne sa ma to, akože že mňa. Áno, presne tak. Lebo nie som hlúpa. Dobre, nie si samozrejme. No, vtipné stories, že áno, stále máme nejaké takéto s mužmi. Hej, a to sú proste také, čo sa naposledy na teba tak on ti normálne chcelo proste prijebať facku. Kto? Ten, jak sme tam boli v tom bare, čo tak dole sa ide. Kde som Gleba stretla na schodoch. Mi chcel pribať facku. Viete, čo sa... príbeh, viete, čo... No, povedz ty, potom poviem ja. Dúfam, že nezabudnem. Že keď sa, aby ste sa necítili trápne, hej, že teda nie, že trápne, ale čo som sa chcela vykoktať, už to poviem. 3, 4. Že... Neviem to povedať. Dobre, poviem ja zatiaľ. Dobre, povedz. Stáli sme pri veckách, rozprávam sa tam s nejakou opitou babou, proste máme akože bonding, ženský moment, hej. A zrazu prišli za nami asi 4 typci. Babi, a čo vy tu? Tak si predstavím, že hovoria muži inak. A čo vy tu robíte? A my, že ideme ideme na vecko. A nechcete posilu? A ja, že sa zvládnem vyšťať, hádam v 30-ke. A ja, že nie, ďakujem, nechceme posilu. A on že, a kto vás ochráni? Kto vás ochráni, keď tam nebudeme? A ja, pred kým? To bol taký, a my iba s tou babou na seba. Sme si tak vymenili, že chápeme sa obidve. A potom, ale to je iba sneak peek do ďalšej epizódy. To je iba sneak peek do ďalšej epizódy, že... Hej. No, chcel som povedať, že to ani nebol, funny. Že najviac funny zážitok, ale nie, to mi teraz napadlo. Nie, mnoho proste, ťažko sa vyberá proste z klobúka, lebo ich je nespočetné množstvo. A pritom najviac sa zabavíš, keď to je iba neplánovaná vec. My vždy, keď ideme von, v obchode. Vždy, keď ideme von na nejakú party, tak si spravíme pri party u mňa na byte. Väčšinou sa tak 2 hodiny predtým stretneme, potom meškáme úplne 3 hodiny na party a väčšia party je tá na tom byte, než tá party potom. Tak, vždy asi lepšie trošku. Vždy proste sa najviac zabavíme. No, to sú super momenty, hej. Treba mať také nejaké proste veci s kamošmi, čo robíte. Akože nie je zas, a to ani nerobíme my, že není tam akože involvnutý alkohol, alebo takže party. Proste robíme aj iné veci, to už len keď si jedlo si navaríte, alebo pozrite si film, čo proste také jedlo si dosť často robíme, no. Alebo tak, akože sa tak jeme spolu. Že tak sa zavolajú ľudia a tak doma jeme. No. Alebo si filmy pozrieme. Najlepšie je, že ty málo ješ, takže väčšinou všetko dojem, to je super. No. To je akože parádna vec. Taký človek mi chýbal v živote, že by som mohla dojedať. Ale taký akože fakt, že smiešný nejaký zážitok mi nenapadne, že by som si úplne teraz povedala. Hej, lebo všetky sú také. Lebo tebe nenapadne? Nejaký smiešný zážitok? No rýchlo ho, ale nie. Prepáč. To sú také skôr také situačné veci, že jak proste že si tak napríklad podľa mňa je strašne vtipné, jak si tak proste dávame také updaty na život. Že čo sa stane v práci, vieš, napíšeš do skupiny, alebo proste ja vymením jeden situationship za druhý, chytáš sa za hlavu, proste what the fuck. Dôležité podľa mňa aspekt kamarátstva je nalievať si čaj. No, hej. A to je proste najlepšia vec. Akože. Spilling the tea, hej. A to není ohováranie, proste, lebo to je... Jak by som to povedala? Čo sa stalo? Hej. Reflektuješ na minulosť. Jak sa povie, že to je shit, hej, talking shit, ale ten shit si ty vysral. Takže to je tvoj shit proste. To on povie, že áno, že čo sa ti stalo. My si nevymýšľame proste, popisujeme realitu. Inak to som minulé niekde na nejakej feministickej stránke čítala, že
normálne, že muži, akože patriarchát, ako opresoval vlastne ženy, aby nemohli sa baviť že preto je to také akože tabuizované proste ohováranie vlastne, lebo ohováraš väčšinou, že nevymýšľaš si, ty len naozaj, že vymieňaš si proste informácie preto, aby ľudia... To je také jepovanie, no. Hej. No ale že aby ženy proste nemali ten knowledge. Tak preto je to akože dané akože zlé, hej, že klebetíš. No väčšinou to má taký... To je možno trošku akože diskutabilný názor. Nie, teraz ruku nedávam do ohňa zaň, hej. Ale podľa mňa problém v tom ohováraní je možno taký, že to má taký negatívny podtón vlastne. Ja, tak že ideš do toho s tým, že počúvaj, že čo sa dneska stalo, že toto. Väčšinou to je, že počúvaj, čo sa dneska stalo, do piče. Ten prišiel tam. Kámo, a tento tam, to je kokot normálne. Počúvaj, toto. Ja už nemôžem sa na neho pozerať. Že to je vlastne ten problém na tom ohováraní, že vlastne ty ako už možno si na nejakej strane a potom tým pádom druhá strana je kokot a už sa to tak šíri, už ten druhý človek si urobí tiež názor, že je to kokot. Lebo ak sa hovorí, že nič nespojí viac dvoch ľudí ako spoločný nepriateľ. To je akože vyhročenie, hovorí, že nepriateľ. Cigarety dospájajú ľudí. OK, smeš. Lebo pri tam sa veľa dozvieš. Tam sa tiež vlastne iba ohovára. No, nemám taký, nenapadne mi. Keď mi napadne počas tohto tu celého nejaký smiešný ten... Ako sme sa spoznali, pojem BFF. Napadlo mi, jak sme na Korfu, jak sme sa boli vyšťať pred tým klubom a ja som si ošťala nohy. A to sa v kuse deje. A proste nedá sa tak, lebo keď na betón čúraš. My sme boli strašne opití na Korfu na nejakej party do rana a musím stíkať, už nás vyhodili proste z klubu a som iba tak v strede chodníka, už tam nikto nebol, prisahám. V strede chodníka som tak pri ceste proste si klopala. Dokonca aj fotka je tam nejaká taká, tuším. Som proste cikala. To ja isto. A ty si tak vedľa mňa proste bola. A tak si tiež... Tak si vedľa mňa si bola, tak si tam tiež, neviem, či si tiež nemočila. A Paťo s Markom tak kráčali oproti nám, tuším, že už teda... Lebo oni sa išli do Maríny vyšťať. A ja, prečo sa mi idete väčší? No, hrozné, akože viem byť vulgárna občas, no, stane sa. Ale bolo to smiešne, doteraz ma to zabáva. Alebo keď sme napríklad boli na Korfu a to asi nemôžem vlastne povedať. Ja by som v tomto teraz chaotickom jepovaní prešla na to, že ako vlastne si možno nastaviť hranice aj v tom priateľstve a ako možno už vieš, že odhadnúť, že už je to tu máš, už ti to neprospieva a proste to kamarátstvo možno ukončiť. Lebo toto je strašne náročné, že keď ste, že ono je to možno náročnejšie častokrát ako vzťah. Lebo keď si vo vzťahu, tak si tak usúdiš, že OK, toto nie je proste naša spoločná cesta, v tomto si nerozumieme, bla bla bla. Lenže pri kamošoch to tak viac toleruje, že tento človek je takýto, tento je takýto, že proste každý máme nejaký chyby. Hlavne, lebo ste nejakej partii ešte ľudí, že to sa nedá, že iba tak odstrihneš si niekoho. Hej, a že to tak viac možno, že presne, že môžu sa vlastne, že kamošiť aj ďalší ľudia s tým človekom a OK, tak sa môže začať menej potenciálne, ale že je to náročné si možno voči kamarátom tak nastaviť hranice, lebo to... No ťažko proste. Že... No, ja mám jeden, že crazy príbeh. Povedz. Normálne, ja neviem, či ste ready na to. Bolo fakt crazy. Viac crazy, jak to, keď ti napísal typek na Facebooku, že má tvoj frérinu frérku? No, tak poď na to. No, mala som kamarátku, s ktorou sme boli kamošky snáď, ja neviem, proste, no od základnej, hej, nejakej, presne tie prvé kamarátstva vlastne, od nejakej 4. triedy proste, alebo tak nejak, že do veľa, hej. A v 9. sa udiala taká vec, že zrazu, ja neviem, či tam boli nejaké iné udalosti, ona totiž chodila s jedným typkom, potom s tým chodila a z tej našej takej partie dobrej ďalšia kamoška. A potom aj ja som s ním tak začala trošku paktovať, ale nejakým spôsobom iba ja som bola problémová, hej, že si s ním začala, aj keď ona už bola vraj s tým v pohode. No proste deti sme boli kus, hej, ešte. Hej, tínedžeri.
No ale to sa potom udialo nadväznosti na túto udalosť, sa udialo toto, že my sme boli fakt, že každodenné kamarátky, že ja som chodila v kúse k nej po škole domov, blablabla, že naozaj proste jak sestry. No a potom zrazu neviem prečo, akože čo sa už že presne udialo, ale zrazu si ma tak nejako, že nechávala mi nejakých 30 zmeškaných hovorov, že keď som jej nezdvíhala, tak proste úplne bola taká... Toxic? Toxic, áno. A vlastne mi potom, ja som tak naivná, ja uverím všetkému, a ona mi klamala, že má rakovinu a že do 5 rokov zomrie a že sa s ňou musím baviť, pretože zomiera. A už potom boli také príbehy, že jak vlastne mňa majú všetci radi a ju nie a ona proste vždy si musí nejaké story vymýšľať o sebe a že preto aj toto chcela zatajiť, že je chorá a neviem čo a úplne to bolo proste také wild a ja som bola z toho, že fakt zúfala, lebo som vlastne jej verila, že je chorá a potom tuším, asi mama mi vtedy povedala, že čo si už jebnutá, že vypýtaj si nejaké lekárske správy alebo čo od nej. No a toto keď som si vypýtala, tak ona hej, ukážem ti, áno. A potom... Ty vieš o tom, že sa nemusíš baviť s ľuďmi len preto, že sú chorí. Dobre, ale tak už to bol taký ten tlak, vieš, že proste, že aj tak umrie. Sa so mnou baviť, lebo proste som zomieram a neviem čo. Takže ja som ju akože mala rada veľmi. A boli sme spolužiačky, boli sme v jednej takej party. Prečo mala pocit, že si ťa musí... Ja neviem. No dobre, pokračuj. Ja neviem a vypýtala si tie... Lenže to sa potom malo akože veľký tento obrad, že som prišla do školy jeden deň, jak sme sa ešte normálne, že keby bavili, že čakala som na tie záznamy zdravotné a proste príjem do triedy a že ahoj a ona ma ignorovala. Ona ma ignorovala tak, že tu som bola, ja som jej tak hovorila, ahoj, a ona tu sa takto rozprávala s ďalšou našou spolužiačkou, proste, že úplne, že nič. A ja, že halo, ty, nebudem hovoriť meno, ale by som mohla, Dominika, ahoj. A dúfam, že sa máš dobre, nechápem, čo ti jebalo vtedy. Lebo to boli fakt hnusné, akože sorry. No podľa všetkoho nezomrela akože teda. Sorry, ale fakt jednu vec odtedy neznášam, že keď ťa niekto ignoruje a ešte vlastne ona ani nemala dôvod na to ma ignorovať, že ja som tam bola úplne nevinne, no možno, že úplne nie, dobre, už whatever, ale rozhodne to nebolo také, že by sme si to nemohli vyrozprávať nejakým spôsobom. No potvrdzujem, Tereze, keď ona niečo chce a jej neodpíšete proste 5 minút, lebo serete, tak proste ona, halo, odpíš. No, čo sa deje? Presne som bola jak ona vlastne. A nič proste, ja úplne umývam riady, niekedy, hej, tak dobre, niekedy sa stane. Ale to vieš, kedy robíš? Keď niečo prejebeš a potom proste sa chceš uistiť. Toto už je veľmi deep. Keď niečo prejebeš a chceš sa uistiť, že som v pohode, odpíš. Hej, toto mám, takúto, no. Na tom pracujem na terapiách napríklad, takže... A ja nič, že od gombička behám po lúke proste a ty, prečo neodpisuješ? No. Hej, lebo proste vidíš, ako zanechala vo mne ignorácia stopu? Ale ty veľmi dobre vieš, že ja sa neviem nasrať len tak. No dobre, to som odbočila, ale ma proste ignorovala a ignoruje ma doteraz. Normálne, že odvtedy, od 9. ročníka, tak sme sa aj niekde proste... Skús jej teraz napísať. Haló. Ahoj. No a to proste niektorých ľudí... Nepotrebuješ mať ako kamarátov, akože je to také, vieš, že... Ja mám tiež taký podobný príbeh, no. Že už som sa s tým asi zmierila, bolo to akože vtedy hrozné, lebo vlastne so všetkými ostatnými sa bavila, možno, že ešte tak viac, hej, aby som sa ja cítila nejak vylúčenie, že to bolo veľmi divné. Fakt, že to bolo, to doteraz mám úplne v hlave, že veľmi toxické kamarátstvo. Smutné vlastne, že po toľkých rokoch. A preto hlavne ma tak aj triguje tento pojem, že BFF, lebo aj takáto so-called BFF ti môže toto urobiť a preto si myslím, že čas neohraničuje ako keby dôležitosť kamarátstva alebo tú intenzitu, lebo sme sa poznali roky, hej? Boli tam roky a toto sa stalo. A niekedy fakt niekoho, kto spoznáš na party na záchode, tak ti môže byť lepšia kamarátka a lepšie si s ním môžeš výjsť. Marko. Jak sme sa my spoznali, presne. No, povedz, ako ste sa s Markom spoznali. Nie, ja som chcela ešte povedať príhodu, že ja mám taký akože podobný vibe
Mala som najlepšiu kamošku proste celú základnú, strednú a potom nejak sa proste rozdelili naše cesty, lebo sme išli každá na inú výšku a už sme sa začali menej stretávať tým pádom. Ja som proste mala keby svoj život, ja som strašne rada v Trnave trávila čas s ľuďmi, lebo zrazu ty už nie si doma. Áno, však na výške. To nie je Trenčín bližšie. Na výške. Ale pri na výške s mojimi spolužiakmi. Ja, Trenčín, Trnava, no dobré. No a proste, že to už je taký nový život, odídeš z domu, zrazu nebývaš doma, takže už proste, hej, nikto nevie, kedy prídeš domov a podobne, spoznáš nových ľudí, ktorí sú hrozne cool vlastne a tak. Čiže ja som veľmi nechodila domov a tak a keď sme sa aj dohadovali ísť von, tak proste nám to nejak nikdy nevyšlo. Ona nemala čas, ja som nemala čas. A potom sme zrazu mali taký nejaký talk o tom, že vlastne nechce sa so mnou vidieť, lebo že sa podozvedala nejaké veci z internetu, asi z môjho Instagramu, ktoré vlastne akože sa jej nepáčia a chce si ma pamätať takú, aká som bola. A ja, že aké veci? Že aké veci? Smutočná hudba teraz. Sa porozprávame, my sme boli 9 rokov, či koľko sme boli najlepšie kamošky. Takže proste vek je len číslo. Ja, že aké veci? No, veď to je jedno. A to je presne ten silent treatment v podstate, že vlastne ja ti nepoviem. Áno. A ty s tým ži navždy. A vlastne hovorím to s výčitkou, lebo to není podľa mňa OK proste. Takže sme sa akože prestali baviť a vlastne ja si myslím s odstupom času, a možno nie, možno, že proste som si to tak len vyhodnotila v hlave, že vlastne homofóbna. A vadilo je, ako vlastne intenzívne podporujem LGBT komunitu, odkedy existujem na sociálnych sieťach. Že si myslím, že tak nejak akože ju to vzalo. Lebo nič iné že neviem si predstaviť za tých 9 rokov, jak ma poznala, čo by mohol byť taký big deal zrazu pre ňu. Lebo ja som dovtedy akože tieto nejaké právno-spoločenské otázky veľmi neriešila. Proste, že my sme, že to s niekým som to aj rozoberala minule, že to na strednej ani, že nemali sme veľmi, že my sme napríklad nemali ani veľmi homosexuálov v našom okolí, alebo tak. Že nebola to úplne taká téma pre nás. A pamätám si dokonca, že mali sme asi že jedného transrodového chalana a on bol vlastne predmetom totálnej šikany. Čiže, ale takej skrytej. Že vlastne nikto sa s ním veľmi nebavil. A to... No to je ten lepší prípad. No, ale však hovorím, že ľudia sa mu tak akože... No, proste, čiže vlastne spätne, ja ani neviem. Ja som potom zistila, že sa vydala, že vlastne akože už má nejaký svoj asi aj rodinný život a tak, ale že spätne ma to vlastne mrzí, lebo podľa mňa, že to je taký treatment toľkoročného kamarátstva, že vlastne potom aj tak otáznikuje, že o čom bolo to kamarátstvo potom? Že vlastne keď ho vieš len tak akože zahodiť. Že akože však stretávali sme sa pomenej, že to tak nejak sa asi aj vyfejdovalo a asi je to aj prirodzené, keď potom odídeš do iného mesta a že niektoré tie stredoškolské kamarátstva nepretrvajú, ale že vlastne mňa nemrzí ma na tom, že to asi skončilo. Mrzí ma na tom to, že netuším prečo vlastne. Že netuším, čo bolo to, čo ju tak strašne triggerlo, že si ma chce zapamätať takú, aká som bola. To normálne keby rest in peace proste. To je dosť hardcore. No, takže tiež som mala taký, že veľmi podobný tento. Ale tak konflikty. Ja tak rozmýšľam teraz, že čo iné som sa nepohodla, ale akože ja som sa pohádala s ľuďmi, ale vlastne potom dá sa povedať, že to boli kamaráti, keď ste sa akože nepohodli na niečom. Však aj my sa nepohodneme veľakrát. No, konflikty v kamarátstve. To je teraz som tak 4 minúty dozadu. Hádate. 4 minúty dozadu som rozmýšľala, že či my tu sme sa niekedy proste, že pohádali. Joj! A s ľubom, hej. Ale to sme sa pohádali, že pracovne. Bič je, už... My sme robili s ľubom, toto čo je za kamerou v telke a proste to... Jebalo ti ľubo, akože poviem to takto na rovinu. Že ak sme sa asi aj hádali, tak to bolo skrz robotu, že proste niečo zavisela tvoja práca na niekom druhom,
Hej, no to škaredu zaspal, alebo dačo, proste nedalo sa to spraviť. Potom... Ale vidíš, všetko sme si vyrozprávali. No. Prešli na oboch stranách terapie, again, proste, práca. A to, dobre, nemusíš chodiť na terapiu, ale proste nejakým spôsobom pracuješ na sebe, hej? No. Že si uvedomíš tie veci, priznáš si, ospravedlníš sa, objímeme sa a ideme ďalej. No a potom sa tie veci neopakujú. To je dôležité. Čo sa pozeráš na mňa hnusne? To už som sa ti ospravedlnila. Nie, však teraz. Ale veď nevidíš tie slzy tam? Nevidím. Slzy. Pláč hlasnejšie. Nie, podľa mňa je dôležité, keď aj spravíš. A vlastne to už sa tak prelína aj s tým, že ako pracovať na priateľstve, takže keď už aj sa stane nejaký konflikt, proste tak, to je jak vzťah. Že vy nebojujete proti sebe, kurva. Že vy bojujete za to, aby to kamarátstvo pretrvalo. Čiže si to povedať si jednu druhú side, uznať si svoje veci, ísť ďalej a neopakovať tie veci. Hej. Že proste, lebo ospravedlenie nejaké prepáč bez nápravy je vlastne, že to je prd do vetra. Hej? Áno. A ja som teraz, minula ma chytila taká, že alebo často proste rozmýšľam nad sebou, tak že overthinkujem aj seba, aj keď možno, že niekedy oprávne, že či som dobrá kamarátka, hej. Ja mám problém ľuďom odpisovať na správy, zabudnem na to proste, alebo whatever, že niekedy sa musím normálne že premáhať, aby som mala tú konverzáciu, takže aj keď ju chcem mať, že je to také náročné. A vyskakujú mi teraz veľa na TikToku videa z Carrie z Sexu v meste, aká je piča, proste aká je vlastne z tej všetkých, tej celý friend group úplne že toxická, jak ich všetkých využíva, neviem čo, je hnusná. A som to poslala jednej kamoške Gabi, ktorá je, že som Carrie. A ona, niekedy, všetci sme niekedy Carrie. Proste nie je nikto neomylný, niekedy sa proste správaš jak kokot, jak piča a je dôležité proste to povedať, že to není úplne všetko čierno-biele a môžeš byť dobrý človek a zároveň spraviť nejaké zlé veci, keď si ich potom priznáš. Ale podľa mňa veď kamarátstva sú na to, aj na to, aby si ich využíval. Že okej, teraz není to o tom, že si sadneš pomyselne do stredu medzi ľudí a dávajte mi a nič nedávaš na oplatku, ale to je normálne, že proste potrebuješ od niekoho niečo, tak si od neho vypýtaš pomoc a úplne rovnako máš v hlave, že ja by som to spravil pre teba, keby tú pomoc potrebuješ, že podľa mňa to, a to je vlastne absolútne najlepšie na takých fakt, že healthy kamarátstvách zdravých. Že sa aj nebojíš proste spýtať o pomoc, aj keď sa napríklad cítiš zle, aj keď sa cítiš voči tým kamošom, že niečo sa deje, čo není OK, alebo aj povedať, že toto, čo si spravil, nebolo ok, alebo tak, ale proste, že dôležité je to tam mať a sa o tom rozprávať, podľa mňa. Že lebo väčšinou, a to som ja také kamarátstvo mala aj na strednej, že proste boli sme kamoši, chodili sme von, hangoutovali sme, ako náhle týždeň si chorý, tak už ťa tam ohovárajú, vrátiš sa do toho, že proste ty sa vrátiš do toho, už máš pocit, že pomaly nie ste kamoši a musíš si znova vybudovať to nejaké postavenie v tej skupine, aby si tam patril, aby ste ťa už nezačali odsúvať nabok. Že to je proste, že ja aj teraz mám pocit, že ktokoľvek s kýmkoľvek trávi čas, keby proste teraz niekto s niekým ide na kávu dvaja, potom zase traja, potom zase tí dvaja, potom zase tí traja, tak absolútne si nemyslím, že ktokoľvek by sa o niekom dozvedel, že niečo odporné na toho človeka hovoril. Že proste je to vlastne tak strašne nice a tak strašne zdravé, že vlastne jednak všetci o sebe všetko vieme podľa mňa, lebo sme kamoši a chceme z toho hovoriť a druhák, že sa nemusíš bať toho, že či náhodou vieš, že nie sú vlastne tie kamarátstva falošné. Nemusíš sa sledovať, ale tak to je asi s pár ľuďmi, no. Aj toto je dôležité si povedať, že je úplne fajn, keď aj tvoje kamarátstva majú hierarchiu. Je ako, že sme všetci kamoši, aj keď nemám rada ten titul, že BFF, hej, ale máš proste máš bližšie k niektorým ľuďom. Hej, svoj nejaký úzky okruh, hej, nejaký tento ľudí. Niektorí ľudia, to hovorím, takí sú epizódni, niektorí ľudia sú, a to bez nejakej urážky, a niektorí ľudia sú takí, že party kamoši, hej,
náhodou sa stretnete vždy iba na party, napríklad. Hej. No a tam pokecáte všetko super, hej, dáte úplne, si updatey na život. No áno, alebo ideme na ďalšiu party, kedy vtedy neviem čo, blablabla. A s niekým proste chodíš iba na kávu zase a tam si kecáte. Jednu kamošku mám takú, že sa, neviem, bavíme iba o nejakých rodinných našich sračkách, čo máme. Takže je to také vyvážené, akože nie, že by sme teraz sa nebavili o ničom inom, ale je to také, že zdieľate spolu taký jeden topik alebo niečo, čo vás tak ako keby spojí. Niektoré kamarátstva sú pracovné, hej, že robíte spolu, viete sa o tých veciach baviť. Však my sme vlastne z nich vznikli, všetky z pracovných, že sme v prvom rade, my sme sa, koľkokrát my sme sa bavili a my sa v kuse len o práci bavíme, my sme mali mať na časy také naplatené, že ty kokos, že v kuse sme len riešili prácu. A podľa mňa je dôležité vlastne, a o tom sú tie... Utierať si proste do ponožky, podľa mňa. O tom sú tie zdravé kamarátstva. Chceli sme sa baviť najprv o tej negatívnej side, lenže ono sa to strašne prelína, lebo neviem, to vieš vždy vyvážiť, vieš to vždy vyvážiť tou druhou stranou, že podľa mňa, že udržať si zdravé kamarátstva znamená fakt aj povedať, čo sa ti nepáči a nesklznúť do takého nejakého toxického paternu, že vedieť si aj voči kamošom nastaviť hranice. A je to strašne ťažké. Ježišmária. Je to hrozne ťažké, ale zároveň o to zdravšie a lepšie sú tie kamarátstva potom. Vieš, že normálne si to, že na rovinu vykomunikovať, že niečo sa ti nepáči proste, že niečo za teba není OK. Hej, tu si sa zachoval jak úplný kár, alebo tu som, aj zase aj mne, asi to veľakrát ľudia povedali možno, že toto bolo hnusné, čo si spravila. No. Sice si to nepamätám, takže neviem, či sa to udialo, ale však hej, ale nebudem tu na seba špinu rozhadzovať iba na iných. No a neviem, či mám takú náladu, proste asi, no mám krámy, asi mám takú, som trošku agresívnejšia ako inokedy. Je to tým asi. No, proste akože s niektorými ľuďmi sa proste prestaneš baviť a snáď je to na chvíľu, hej. Akože dúfam, že keď sa veci pohnú a niektoré veci si uvedomíme možno, tak budeme inde niekde, opäť v kamarátstve, ale tak to závisí vždy o dvoch ľuďoch, nie? Alebo tu 2+, ktoré sú tam. Tak ja si myslím, že niekedy už keď, vieš, že to je jak vzťahy proste. Že ty niekedy proste na veciach, vieš, že ak na nich pracuješ počas toho a chceš niektoré akože negatívne side z toho priateľstva odstrániť a komunikujete si ich a proste nedá sa, tak jednoducho niekedy tie kamarátstva skončia. Že to není, že si odídeš na kamarátskú dovolenku, teraz akože nič sa nestane, vrátiš sa z kamarátskej dovolenky a zase ste kamaráti, že proste niekedy je... Si myslím, že nie. To presne my sa teraz v Prahe bavili s Katkou, že ja som sa s Katkou 5 rokov nebavila. Ale ja teraz hovorím o... Ja, že keď sa niečo udeje zle. Aha. Ja hovorím o tom, že keď riešite nejaké problémy v tom kamarátstve a nastavíte si proste hranice a tie hranice jednoducho nefungujú medzi vami, že povedala by si mi, že proste keď mi hovoríš piča, tak ma to uráža a ja by som to stále napriek tomu robila a tebe by to ubližovalo. Tak proste potenciálne by si mohla nastaviť hranicu, že no ja nechcem takéhoto človeka proste v živote a prestali by sme sa kamošiť. A to, že prestali by sme sa kamošiť na nejakú dobu, aby som sa vrátila s tou istou osobnosťou, by sa nič nezmenilo. Čiže proste to je jak vzťahy, že keď raz zistíš v nejakom momente, že proste nedá sa, tak sa jednoducho nedá. A potom je, áno, tá druhá nejaká side toho, že keď na tom kamarátstve proste pracuješ. Lebo aj kamarátstva sú vzťahy, na ktorých treba podľa mňa makať. Že niekedy je to easy, ako tie vzťahy, čo sme sa bavili v prvej epizóde, že niekedy to ide len tak, že vám je aj také, že tak úplne úprimne a prirodzene si viete povedať veci a si s tým úplne v pohode a niekedy na tom proste treba zamakať, ak sa chcete kamarátiť, vieš, že... Hej. Toto ja napríklad mám ťažké, že kde si myslím, že ja som akože urobila chybu v kamarátstve, tak mám jednu kamarátku, ktorá tu už nežije, akože žije, ale nežije na Slovensku. A neviem to úplne, nebola som ja asi dobrá kamarátka.
že ahoj Kika. Sestra. Nebola som ti asi dobrá kamoška, mrzí ma to, ja ti to napíšem, keď budem na to kapacitu, teraz nemám, lebo je to ťažké proste udržovať kamoštvo na diaľku. Že asi pomyslela by som si, že však nič sa nezmení, budeme si volať, neviem čo, ale ja nie som úplne taká asi typ človeka. Že ja som presne takto, že bývame vedľa seba. Si blíženec. No, som blíženec, potrebujem ten kontakt. Že viem si nájsť čas skôr, ako si volať, alebo si písať, hej. Mimo takých každodenností, no. Ja to mám presne tak, že mám takú... Cítim sa preto zle. Cítim sa preto zle, to som chcela povedať, ale... Však ale nezomrela, môžeš to zvrátiť stále. Však hej, a ja dúfam, že to... Akože isto dúfam, že na mňa nezaneverela a že proste, neviem, teraz sa stretneme a zrazu to bude takto. Lebo máme také, však Tomáš býva v Prahe, boli také časy, keď som sa raz za rok s ním stretla a ako keby sme proste sa predvčerom videli. Hej, že to je úplne, že nič sa nezmenilo. Predvčerom ste sa videli. Predvčerom sme sa videli, no. Ja mám presne taký, že mám vlastne nejaký svoj okruh kamošov, s ktorými som stále. A ja neviem, ako sa to sformovalo, lebo mám aj ďalších svojich kamarátov, ktorí vedia o mne strašne veľa a sú mi veľmi rovnako alebo podobne blízky. A nestretávam sa s nimi toľko. A tiež mám niekedy taký guilt trip si dávam sama, že mám takú tú svoju skupinu, s ktorou sa primárne vždy idete tam, ideme toto robiť, taká je vernisáž, taká je party, poďte ku mne nabiť, neviem čo. A je to tá jedna skupina 6, neviem koľkých ľudí. A potom mám niekedy pocit, že mala by som sa ozvať týmto ľuďom a týmto, lenže ja mám pocit, že to už keby vyžaduje viac organizácie. Neviem prečo, pričom je to častokrát 1-2 ľudia. Že napísať, zavolať, ten nemôže vtedy, ten vtedy, tak zase to ghostnem na týždeň, potom sa zase ozvem, potom si zase nepíšeme. A keď sa stretneme, je to vždy nice. A vždy super, pokecame aj všetko. A potom zase sa nevidíme 2-3 týždne, 4, neviem čo. Viac, no. Takže som taká tiež niekedy, že chápu to, je to, že som im dobrá kamoška, že proste niekedy to tiež tak akože overthinkujem, ale na konci vždy, keď sme vlastne spolu vonku, tak vôbec nad tým nepremýšľam, lebo vidím proste, že sme brutál kamoši aj všetko. Ale tým, že niektorých ľudí si vlastne držím ešte bližšie a sú so mnou proste ešte častejšie, tak to potom mám takú tendenciu spochybňovať. A videla som inak aj také veci, že typy, že ako si udržať kamarátstvo, že keď proste nemôžete spolu komunikovať, alebo ste niekde bývate inde, alebo tak, že proste fakt si to zavie, že raz za mesiac si spíšeme, že napríklad naše highlighty, alebo čo sa ti tak páčilo, čo ťa potešilo za ten čas, čo ti dobre prihodilo, neviem, potom tak zdieľate a tak. No je to niekedy ťažké, však keď už proste máme roboty, práci, všetci vzťahy riešia proste veci, že je to náročné, ale môže to byť pekné. No, takže ozvite sa ľuďom, ale zase keď na to nemáte kapacitu, tak sa neozvite a myslím si, že ten je o tej druhej strane. Hej, že chce byť s tebou kamoš, tak to asi pochopí. Akože jasné, že ho to mrzí a možno, že sa tým cíti nejakým spôsobom zranený, ale myslím, že neviem, ja takú mám filozofiu, že robím to, čo chcem, aby aj iní robili mne, takže mne keď sa niekto teraz ozve po 3 rokoch, tak úplne v pohode ho zoberiem otvorenou náručou, že chápeš, čo som nechcel povedať? No, takže tak. No, ja si myslím, že preto naša friend grupa vie tak dobre fungovať, lebo my si nič nevyčítame. Hej, no. Že proste jeden niečo zruší, všetci. A však dojde, niečo. Nie, fakt nemôžem, ok, pohoda. Neodpíšeme si proste na niečo, ok, pohoda. Píšu si 2 v skupine na miesto 10, ok, pohoda. Niekto nezdvihne telefón, to není ok. Nie, proste niekto nezdvihne telefón. Je taká povesť sa šíri o mne, že vraj nezdvíham telefóny. No, proste ale... Chcela som dodať... je to pravda. Ja neviem, ja mám zapnuté zvonenie, niekedy to možno nepočujem, väčšinou nemám zapnuté zvonenie, takže asi to je preto. Nevolajte mi, nepíšte mi maily. Chcela som dodať, že... Spíšte mi, iba nevolajte mi. Že my si tak proste nevyčítame veci, že zavolám Ľubovi, nedvíha mi, tak mu zavolám proste o pol hodinu zas.
keď ho chcem vidieť. Kde si ty kokot skurvený? No, ale zdvihne. A povie mi, sorry, robil som toto, sorry, nechcel som volať, sorry sral som. Proste hocičo. Alebo ja neviem, že ani nemám pocit, že si musíme dávať nejaké vysvetlenia toho prečo. Že jednoducho to tak nejak vzájomne rešpektujeme, že OK, je to v pohode. A tým pádom ti odpadne, že polovica vecí, o ktoré sa pohádaš. Ja som ťa volal naposledy. Prečo sa nikdy neozveš? Vieš, že také... Ja nemám problém vás volať 5 krát do týždňa von proste, keď vás chcem vidieť. Alebo že vy mňa proste, keď ma chcete vidieť, že ja neviem prečo niektorí ľudia majú takú tendenciu, že už som ťa volal 3 krát von, nebudem sa ti doprosovať. Tak sa mi nedoprosuj, no však ja s tým nemám naopak problém, ale možno to, lebo to vnímam zo svojej strany, že ja keď naozaj chcem niekoho vidieť, raz mi povie nie, druhý raz mi povie tretí, raz mi povie nie, tak mu napíšem 4. raz, lebo chápem, že ľudia majú proste toľko toho proste na tanieri a vlastne neberiem si to osobne, lebo ja nemám pocit, že by sa so mnou mali prečo nechcieť stretnúť. Hej. A hlavne, že sme otvorené v tom kamarátstve, že keď je naozaj že presne úprimná, že keď je niečo dôležité, tak poviem, teraz je to dôležité, dávajte mi pozornosť, hej, že nie som taká tak ťahajte to zo mňa, čo mi je vlastne. No. Toto nemám rada na ľuďoch ani na kamarátoch, jak by sme, že proste buďte otvorení, naozaj. Že priateľstva sa budujú presne tým, že šeruješ o sebe proste veci, že povieš, čo ťa trápi, že jednoducho si otvorený voči tým ľuďom. A áno, potenciálne sa môžeš spáliť na tom. Lenže to je to riziko. To by si do celého života vyšlo tak s takou veľkou úzkosťou, to že je to riziko, nevidím z domu, lebo čo ak sa stane niečo. To je to riziko, s ktorým ideš do vzťahu, do kamarátskych vzťahov, do romantických vzťahov, proste všade, že do práce, ja neviem. Že vždy, všade, keď si buduješ vzťahy, tak jednoducho, keď budeš uzavretý a budeš len tak jasné, že akože ľuďom je sympatické podľa mňa, že s nimi šeruješ veci, takže logicky potom si bondnete na nejakom probléme a už sa proste to nabaluje, už sa to buduje, to priateľstvo. Čiže... A zase stará známa tá vetička, že buďte sami sebou. Že toto proste veľa ľudí sa nejakým spôsobom pozeruje, že teraz toto majú ľudia radi, tak a ja tu mám rada, hej, lebo chcem mať kamarátov, ale potom čo vedieš za život, keď sa iba tváriš, že si niečo, aby si sa niekomu zapáčil, alebo že potom strašne ako keby sa ochudobňuješ naozaj o ten proste true experience taký, čo ty chceš sám úprimne. Že to je veľmi smutné naozaj, keď to ľudia robia, že istotne aj tú pičovinu, čo máš rád, má rád niekto iný. No. Na svete je toľko ľudí. Alebo mu to príde cool, alebo ja neviem, že aspoň sa o tom porozprávate. Áno, a teraz už proste aj na internete sa vytvárajú skupiny, však pre Boha sme v takej dobe internetovej úžasnej, akože aj zlej, ja viem, že na tom je veľa zlého, ale aj super, že na Reddite nájdeš niekoho iného s tým istým problémom 50 proste. Problémom aj niečím dobrým, čo môžeš šerovať, že no. A hlavne si ešte myslím, že byť asi, že taký úprimný, napríklad keby teraz, ja neviem, že nejak sa na mňa ľubo zatvári, alebo dneska došiel proste, mala som taký divný pocit, že dačo mu je proste, tak však nebudem to overthinkovať proste v hlave a hovoriť si, do piče, niečo mu je a teraz ja zmením proste svoje chovanie voči tomu človeku, lebo vlastne budem si držať radšej odstup, lebo dačo som možno povedala alebo urobila, nie, proste normálne sa spýtaš toho človeka, deje sa niečo, spravil som niečo, si OK, čo hundreš kokot, proste, že normálne. Mám toho veľa, tak poď, objímeme sa, dovidenia, vybavené. No. To iba s cudzími sa objímaš, no to tiež povedz do kamery. Neobjímam sa už s cudzími ľuďmi, je to nechutné. Už sa objímame dobrý rok, čo rozprávaš. Ale veľmi mierne. Však, lebo ja nemám tú potrebu. Keď máš, tak sa prihlás. Jo, bohyňu. Akurát niečo mám vtedy. No. Ale to nie je to není s cudzími, že objate to je, že čau. No však áno, také to zase privítanie.
Ako povedal nemenovaný influencer, som proste people pleaser. Menujme. To pič. No. Ban. Takže proste fakt to ako Ako si udržať kamarátstvo. Ako podľa mňa, to sme tak poprepájali všetko dokopy. Aj čo robí tým, kamarátstvo čo nerobiť. silným. Áno. Proste úprimnosť, otvorenosť a naozaj, že na nič sa nehraj proste. A keď to tí ľudia ale nevezmú, tak potom vieš, že na čo ich máš mať v živote. je hrozná vec v kamarátstve. Sex. Alebo neviem, asi holokaust. Rasizmus. Závisť. No to sa deje? To sa deje. Do piče. Čo mi zavidíte? Peniaze. To ani si nemyslím. To sa ani nedá, lebo to tak šeruješ s tými všetkými. To je pravda, ja všetko šerujem. Vzťahy, peniaze. Postel. No, proste, hej, niekedy, a však aj ja som so závisťou bojujem sama. Že som taká, hej, prečo niekto, keď ja to nemám, že ja to chcem. Ale to, už si to akože tak uvedomujem a hovorím si, že fakt, že čo dáš, to sa ti vráti v živote. Takže doprajem ľuďom. A väčšinou, vždy, keď sa obrním od tejto závisti, lebo je to také, asi podľa mňa prirodzené, že závidíš, lebo máš pocit, že aj ty by si to mal mať, hej, alebo že aj ja si to zaslúžim, alebo niečo, tak keď to necháš za sebou, tak sa ti to nejako dostane do života. Proste aj to dobré, čo by si vlastne chcel. Ja si myslím, že keď proste človek vie. A to ma iba tak priviedlo naspäť. Povedz, lebo ešte nemám aj tak myšlienku na zrozumenú. Toxické kamarátstvo, čo som hovorila na začiatku s tou mojou kamoškou, že to mi vtedy tak akože hovorila, že ona musí klamať, že to bola nejaká taká výčitka, alebo že teba majú ľudia radi iba tak v podstate mi to závidela, že toto je, ja som taká bola asi vždy, že taká uvoľnená proste s ľuďmi, že som extrovertná, že ja sa dokážem s každým baviť, aj si vytváram iniciatívne veľa kamarátstva, že to mám rada. To je pravda. S hockým proste bar, kde som kamoška. A tuto proste mi to ako keby závidela, lebo ona taká nebola. A ale čo je to za sračku? Kam nás to doviedlo? Ale tak to sa deje proste. Áno, ale že čo je to za sračku, že veď ty nechceš byť v nejakej svojej safe bubline, kde ťa ľudia berú, kde nemusíš premýšľať nad tým, či si dosť, či tam patríš do tej skupiny, či by si nemal byť zaujímavejší, či by si nemal byť neviem aký, že na čo sa máš, že prečo, napríklad aj ona, keď ti hovorila, že teba tak berú a mňa nie, tak prečo si sa tam pchala, veď očividne, keď ťa nebrali, tak proste ťa tam nechceli, alebo ja neviem, že tak to nebol nejaký klik, že proste zase ja by som sa tiež nepchala medzi nejakých kamarátov, kde by som sa necítila prijatá. Že proste zase, však ono to má nejaké mantinely. To je, keby si sa snažila na silu udržať vzťah, kde nemáš pocit, že máš ešte svoje miesto. Že nemôže byť zase kamarát každý s každým, že proste... Toto ja neviem úplne dobre zase vycítiť, lebo ja mám pocit, že všade patrím. Ale lebo ty si taká osoba, Terry, proste... Nikdy som sa necítila nejaká vylúčená, alebo seba bojím toho, aby som bola vylúčená, tak sa snažím byť s každým kamoška. Ale je zase rozdiel byť kamoška a je rozdiel byť kamarátsky. Vieš, že... Je to ako... Že s niekým proste si kamarátsky, viete spolu tráviť čas, jak tí party kamoši, hej, ale proste nevytvorí sa tam možno také kamarátstvo, že vyslovene ostanete spolu tráviť čas. Ešte som chcela povedať niečo. Že keď sme sa tak akože rozprávali aj s kamarátkami o kamarátstve, našom aj whatever, tak sme sa tak že nejaké prvé názory ako keby na nás, že ako pôsobím. A mne hovorilo viacero ľudí, mi povedalo, že pôsobím namyslene a sebecky. Čo je veľký taký teraz akože trigger point u mňa, že sebecká som, lebo ja nemám taký pocit zo seba, že som sebecká. Povedz ty. Povedz, že nie som. Povedz to a pozeraj sa do kamery.
Ty čo sa tam... Idem vypnúť kazicu. Akože toto fakt... V čom? Ja neviem. Za to, že ti to povie nejaký kokotko proste v živote niekedy. Ale toto napríklad nebolo úplne o jednom človeku, že... No dobre, sebecka bolo možno o jednom človeku, ale že pôsobím namyslene. Ale vlastne to je čo? Čo je namyslenie? Akože som proste confident, alebo čo? Čo to je vlastne? Ale vždy potom, že doprerastlo do toho, že už som ťa spoznala a že už to nemyslím, alebo že už mi nedávaš taký vibe, alebo whatever. Ale akože spájalo sa to s tým zlým, že pôsobím, že som namyslená. Ale to je prvý dojem proste. Ja pôsobím podľa mňa na prvý dojem odmerane. A to povedalo veľa ľudí proste, že pôsobím odmerane. A ja som si myslela, že ma nemáš rada. Ale do piče, ja to... Vysvetlím to. No, vysvetlím to. Tak to ako stará pani. I've got special power. Proste ja si držím od ľudí odstup. Kvôli tomu, že ich nepoznám. Ja viem, že ani si nemôžeš vytvoriť, ani ich nemôžeš spoznať, ak sa s nimi nezačneš baviť, ale ja som naprvu taká, že pozorujem situáciu, som tam, bavia sa ostatní ľudia, proste, že ja nemám zas až takú extrovertnú povahu, jak ty, čo je takže dosť šok. Ale držím si odstup, pozorujem situáciu, hej, keď mi sedí vibe toho človeka, začnem sa s ním baviť, keď nie, tak som taká, že OK, že chill guy, môže sa tam baviť s ostatnými, ale že niekedy ani nevyviniem tú iniciatívu sa s niekým baviť, lebo možno to tak nefilujem, možno to nemám zapotreby, proste možno si chcem iba užiť party s tými ľuďmi, s ktorými tam som, ale že myslím si, že ja som všetko len neodmeraný človek naozaj, že keď ma poznáš proste, že to, že si držím od ľudí odstup, taký aj prirodzený rešpekt možno pred tým, že pozná ma ten človek, čo do mňa chce. Kam to bude smerovať toto celé, že už si tak akože držím trochu taký a hlavne ja mám trochu taký predsudok v hlave, že keď ma niekto stretne vonku, nepozná ma a baví sa tam s nejakou grupou mojich kamošov alebo tak, že potenciálne si hovorí, že jebnutá influencerka, hej, niečo, že ono je to ťažké proste častokrát vyhodnotiť, že či intentions toho človeka, ktorého nepoznáš, sú úprimné s tebou. A ja verím tomu, že strašne veľa ľudí, aj ktorí nás počúvajú alebo sledujú, tak proste, že by som si tam vedela nájsť, že brutálne veľa kamošov, lebo ja si, že s niektorými si aj píšem na Instagrame a tak, že úplne... Ja by som so všetkými si vedela. No, že si úplne vymieňame si ty kokos hlasovky, teraz som si pred včerom asi s jednou slečnou proste na Instagrame sme si úplne hlasovkovali o rozchodoch a tak, že čaká na náš podcast a proste neviem čo. Tak sme mali taký talk proste o mužoch a bolo to vlastne strašne nice. A verím tomu, že keby ma stretne len tak na ulici v party, tak by som mala proste resting bitch face a možno by ten talk proste naživo možno nevznikol. Čiže to je taký prvý dojem proste. Ja takto naživo sa zoznamujem. Že teraz strašne ma baví, keď chodím na slamy, však slamujem, takže prídite niekedy, vo všetkých mestách väčších sa slamuje, ale ja v Bratislave konkrétne. Slam poetry, to je na inú tému. Ale tu vyskočia potom... Instagramy teraz, hlavne Terín, tak jej dajte follow, aby ste nezmeškali slam poetry. Hej, je to super vec. No a tam vždy po tom slame, lebo to je taká kultúrna vec, že ideš na ten slam, pozrieš si tie slamy, neviem čo, a potom tam ostaneš na čaji, na pive, neviem čo, vonku na cige a proste sú tam tí ľudia, ktorých spája nejaká vec. A ja sa proste zoznamujem úplne iniciatívne, že niekto sa baví, koho len poznám, tak idem tam, aha, ja som tá. Povymieniam si Instagramy so všetkými, som úplne najlepšia kamoška, ale to ma tak na tom baví, že aj spoznávať tých ľudí, baviť sa a ja sa takto bavím proste s tými ľuďmi úplne, že iba takto o všelijaké témy, že tak som si povytvárala úplne zase nové kamošstvá, ktoré sú že proste super, lebo presne som, na nič sa nehrám, som sama sebou, chcem to robiť, som úprimná, takže myslím fakt, že čo dáš, to vráti sa ti. Naozaj. Ja väčšinou dávam, že keď už sa naživo stretnem s ľuďmi, tak väčšinou ide o ten vibe, ktorý s nimi máš. Napríklad aj že keby som stretla nejakého typka vonku a nemám s ním vibe, tak nepôjdem s ním na date, hej? Keby si bondneme a máme spolu vibe, no tak... No, je to veľa o tom priestore, hej, že čo tak spája. No, že tie slamy sú také akože super, že tam spoznáš ľudí, ktorí sú ok, hej, že tak asi v Lunabare
Dolu na baru už sa nechodí. Táto sme si zabanovali. Nie. Tam robia racists na vstupe. Ty akože SBS kres tam, že strašný. No. Čo by sme ešte povedali na túto tému? Zas by sme tu mohli byť do rána, ale všetci chcú ísť domov. Mohli by sme tu byť do rána. Napíšte nám možno, že čo si vy vážite na svojich najlepších kamošoch. Napíšte nám do komentu. To bude taký appreciation proste comment section. Hej. Wow. No. A proste nech... A inšpirácia možno aj pre iných. A možno, že tam sa vytvoria nejaké kamarátstva. Že jej, toto mám aj ja rád. Tento podcast, milujem čo tebe. No. Kamožme sa. To by bolo pekné. No. Jej. Všetko? Hotovo? No, uveďme si inú tému. Čo bude na budúce? Lebo budeme pokračovať. Dúfame, že sme akože túto tému vyčerpali, ako sa dalo. Keď si myslíte, že sme niečo mohli... Keď si myslíte, že sme niečo opomenuli a že by sa toho nazbieralo viac, napíšte do komentu. A ďalšia téma. Naša najobľúbenejšia. Muži a ich duhy a neduhy. Duhy, čiže to bude aj o homosexuáloch. No najlepšie sú tí dúhovi. No. Marko, ahoj! Že by sme hostia mali v ďalšej téme? Ahoj! Aha, Ľubo. Áno, vidíte, máme zastúpenie proste aj hetero, aj homo, všetko máme. Heterák za kamerou. Najlepší sú dúhoví muži, alebo all around me a familiar. Nie, však aj niektorí heteráci, ok. Áno, dá sa. Že keby si mám vybrať, že medveď alebo Ľubo, no tak v pohode, som v lese s Ľubom. Som v lese s Ľubom, pohoda. Jo, to bude dobrá téma. Áno, porozprávame sa o mužoch, ale počkajte, nebude to hate speech. My by sme vám možno chceli povedať, že prečo tak strašne. Mať menštruáciu, už nebudeme mať toľko hate. Prečo tak strašne proste už máme toho pokrk, čo sa týka vášho pohlavia, páni. Možno si to niečo zoberiete, možno nás budete nenávidieť, ale mňa aj tak dosť mužov už nenávidí bez tak, čiže... Ako povedzme si tak, že keď už toto počúvate, tak asi ste v pohode, si myslím, že to už by ste si museli ubližovať, keby ste boli nejaký tento, že prirodzene by vás to asi nebavilo, nie? Veď ale aj hejteri pozerajú to, čo robíš. Veď to sú tvoji najväčší fanúšikovia. Ja to nechápem proste tých hejterov. Dobre, máte sa na čo tešiť na budúce. S Bohom! Jak sa vraví v našich končinách. Bye! Dievčenská večera.